Niečo pred 3 ráno sme prišli skontrolovať chlapov v stredisku paralympijskej prípravy, či 24-hodinový maratón je naozaj maratón. A zvlášť, keď sa skoro tento jubilejný 10. ročník nekonal. Ja som rád, že sme boli zodpovední voči sebe všetci. Dodržali sme všetky predpísané a platné predpisy hlavným hygienikom, čiže sme dezinfikovali, mali sme všetci rúška, dokonca sme tu mali COVID testy, takže ak sa nám nikto nestal, merali sme teplotu, ak sa nám nikto nezdal, spravili sme testy a našťastie boli všetci negatívni, čo sme robili. Tento rok sa organizátori rozhodli výťažok zo zbierky venovať malej 7-ročnej Lenke Repiskej. Kon, mama, sa tu. Bimbong. Pre Lenku Repisku. Lenka sa narodila s ráštepom chrbtice a s hydrocefalom. Od pása nadolie v podstate nehybná a pohybuje sa iba pomocou invalidného vozíka. Postupne 84 hráčov dobrovoľne prichádzali, aby si zahrali, ale hlavne prispeli. Aj keď tento rok kvôli nutnej organizácii pri pandémii prišla zhruba len polovica dobrovoľníkov, no vďaka sponzorom sa vyzbierala rekordná suma. 3400. Takéto akcie treba podporovať aj zo strany mesta. A sami vidíme, že tá vyzbieraná suma každý rok stúpa, že si ľudia si uvedomili, že na dobrú vec prispievajú. A tiež som rada, že som mohla prispieť nejakou svojou pomocou k tomuto podujatiu, aby teda malá Lenka si mohla zakúpiť to jadračnú pomôcku, rodičia mohli na jej liečbu dať ďalšie peniažky. Chceli by sme poďakovať pani viceprimátorke Alenke Kazimírovej, pánovi Dobrodkovi a všetkým organizátorom, ktorí sa podielali pri príprave, všetkým sponzorom, ktorí zabezpečili, aby sa táto akcia mohla konať a samozrejme všetkým, ktorí prišli aj v tejto zložitej situácii, v zložitej dobe a podporili našu Lenku, takže všetkým ďakujem. Keďže niektoré pomôcky a liečba je hradená len čiastočne alebo vôbec, podľa svojich rodičov vyzbierané peniažky pôjdu práve na tieto účely a ostávajúcu čas chcú odložiť do budúcna, aby ich využili správny čas, keď ich bude Lenka potrebovať. Skúšali sme v marci, nevyšlo, skúšali sme niekedy v lete, nevyšlo a tento vlastne z ničoho nič, ale v rámci úplne malinkých príprav, malej propagácii aj vzhľadom k tomu, aby sme sem veľa ľudí nedostali, tak sme do toho išli, do toho rizika, lebo podľa nás bolo by fiasko, keby sme to nezorganizovali. Výsledná suma 3400 eur nás zaväzuje, že to má zmysel a že je dobre v tom pokračovať.